Ale jej kłonąłem. Alebo tam, tam to zlí, dlačo tie postavičky bývajú, vidíš, tak tam. Alebo tam vzadu. Poznáš ho? Ten trik? Ideme pochúkať. Ako? Tam a bešeť. Ty už druhýkrát. Natálka, tu máš 10 šišiek. Tvojou úlohou, ty si už veľká, koľko máš rokov? Tak 8,5, dobre. Takže tvojou úlohou bude trafiť tie šišky sem do tohoto koho. Ej, to bola riadna tesnetka. Ej, skoro dobre. Teraz si zoberieme nejakého chlapca na striedačku. Poď. A uvidíme, ako ti to pôjde. No poď, Mačko. Ej, to bolo tesne, ozaj. Skoro bolo aj tretí, no nevadí. Máte, ja tiež od mení radím. Dobre. Ďakujem. Jej. No, to bolo skoro dobre. Ej. Super. A posledná. Skoro. Super, výborne. Krásne si to spravil. Zaprťa čokoládku. Jedno mi dáte zo slaninou, jedno s soltou. Dobre, a ešte si dáme dvoch súťažiaci. Teraz je to dieťa. Pôjdeš na chvíľočku do školy. Čiš tam. Akú pesničku mi zaspievaš? Dobrú chuť. Nie, netočte. Dobrú chuť. Dobrú chuť.
Nakoniec sme sa dohodli, za chvíľočku bude vyhodnotenie, ale tak samozrejme sa poďakovať, že aj tento rok prišlo vás tu Monožarnovicu, myslím si, nie veľa, ale zase tie kvíc je dosť, bolo z čoho vyberať. Inajte sa odradiť tým, že tí, čo nebudú ocenení, nezáleží, že či vyhráte, či nejaká cena bude, ale že ste vôbec medzi nás prišli. Takže my sme Mestský mládežnícky parlament Žarnovica, vznikli sme v roku 2010 a našou úlohou je organizovať akcie pre deti a mládež. Stretávame sa dvakrát do mesiaca a je nás presne 18 členov a najbližšou akciu, ktorú organizujeme, je Lampionový sprievod 29. októbra a strašidelná noc centrovného času tiež 29. októbra. Toto je pani učiteľka Elka Rusinová z materskej školy, ktorá bola tento rok tiež členkou poroty. Takže čo by si nám povedala, aké boli tento rok tie kvice? No tak tie kvice boli veľmi krásne. Kde zmizla Miška? Ja vždy mám možno sa o budúcnosti možno vchádzať nejaké papierika, bo čo vie, ktorá sa mu páči najviac, lebo niekomu sa páči tá, niekomu druhá. Ale všetkým patrí veľká vďaka za to, že prišli. A všetci si zaslúžia nejakú odmenu. Takže pokiaľ viem, porota sa odobrala poradiť. Počasie sa nám umúdrilo, neprší, takže vydržíme. Pekvicová polievka je vraj tiež dobrá, placky neviem aké sú, takže na zdravie a ideme teda na vyhlásenie výsledkov. Porota v zložení, ktoré ste počuli, prešla poctivo všetky tekvice, prekontrolovala ich, zistila, ktoré sú pravé, ktoré nie sú pravé a na základe toho dospela následovnému záveru. Ocenenie pre najpočetnejší kolektív získal 3. C trieda základnej školy na ulici Fráňa Krála a 2. B trieda základnej školy na ulici Fráňa Krála. Počkej! No a pokračujeme v ďalších oceneniach. Cenu Mestského mládežníckeho parlamentu získala tekvica číslom 8, tekvicový kvet, autorka Zuzana Beňová. A že čo skoro mládežníckého parlamentu. Cenu oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu získala tekvica, ktorá bola zaevidovaná pod číslom 2 a to je traktor, autor Andreas Rybár. Páči príliš na najúčenie ani kon. Takisto si poslej zaslúži
spoločne pani viceprimátorka aj podpredsedom Mestského mládežníckeho parlamentu získava tekvica alebo tekvička, ktorá bola zaregistrovaná pod číslom 5 a to je čert, aktor Jakub Korál. Ešte diplom. Za momentálne tu neprítomného pána primátora, ale ktorý vás všetkých srdečne pozdravuje. Číslo 13, Zubatý Upier, Igor Miroslav. Ale viete, koho je to tak? Veľkých tekvíc tu bolo dosť, ale za najväčšiu porota konštatovala, že je tekvica, ktorá má číslo 18 a číslo 18 je zaevidované pod názvom Ježi Baba, autor Tomáš Baňary. Najhlavnejšej kategórii, a to je súťaž alebo ocenenie o najkrajšiu tekvicu. Porota na základe dôkladného skúmania na treťom mieste tretie miesto udelila tekvičke, ktorá bola evidovaná číslo 22 Kocúr, autorka Miška Tomková. Na druhom mieste v tejto súťaži skončila tekvička evidovaná pod číslom 12, dúfam, že teraz to hovorím správne, Strašidlo Dominik Cabánek. Teda nie on je Strašidlo, ale cena volá názov Strašidlo a autor Dominik Cabánek. No a sme úplne vo finále oceňovania. Cenu za najkrajšiu tekvicu a prvé miesto teda získava tekvica, ktorá bola evidovaná pod štartovným číslom alebo evidenčným číslom 14. Slimák, autor Adrián Ziman. Dúfam, že tu ostanete a že sa pozriete na ich program. Tieto ceny, ktoré sú tu pripravené, sú všetky pripravené pre vás, deti. Krásny a dobrý večer. Pešáci a pešandy, maminky a tatínkové. Ja som Pešák Píno a pro vás, pro všechny, mý milí kamarádi, jsem dnes tento krásný večer přivezl kouzelný Halloween. Já doufám, že si společně následující program moc a moc užijeme, protože mám pro vás písničky o ochutnávání různých čarodějnických dobrot a navíc hodně dárků. Ahoj! Tak to vidím, že náš kouzelný Halloween bude opravdu skvělý. 3, 2, 1! Úžasný! Slyšel jsem fešandy, fešáky, no úplně všechny. Boňu, Nikolku, jak tady Pepíčka, jak tady, no co? Teda, kamarádi, co to tady u vás? Co to tady u vás? Straší! Teda,
Holky, kluci! Máte pravdu, za mnou. Ahoj, Boňo. Ahoj. Teda, to jsi byla ty. Ty jsi přišla. Ty jsi mě šťouchla do ramen a do zadečku. Ale... Pavučinu. Ta pavučina je cukrová vata. No a... Maminka s Pešandou se jí pokusí natočit. Ano. Jedna, dva, tři, čtyři, osm, devět, deset, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. Boňo, maminka a Pešanda si zaslouží dárek. Máte rádi kouzla a čáry? Tak si vyčarujeme první písničku. Menší čimičury. Jsi menší čimičury, tak menší čimičury. Tohle jsme netušili, než jsme to okusili. Tohle jsme nečekali, jak je to dokonalý. K velkýmu překvapení je z toho pozbížení. Světlačí čimičury, světlačí čimičury, světlačí čimičury, světlačí čimičury.